I fell in love with Shawty when I seen her on the dance floor. She was dancing sexy, pop, pop, popping, dropping low. Never ever has a lady hit me on the first sight. Yeah, this was something special, but this was just like dynamite. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want best. Whoa, whoa. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the t
No, takže vyšli sme na strechu. Zo strechy na konci vyjdeme na strechu. Na streche sa aj tak nenachádza nič zaujímavého a už sa tam ani nedá nič nájsť. Občas sa narazí na malú pašteku alebo obal z nej. Tak, vyjdeme hore s týmto rebríkom. No, keď sme vyšli hore, sme mohli výjsť do dvoch budov. Jedna je táto a druhá je menšia. V nej nič není, ale aj tu bude vidno na videu. Narazili sme tu na fakt dlhú chodbu, ktorá bola aj teraz vidno. Tak ako do prvej miestnosti sme vošli do tejto. V nej sme vlastne nič nenašli, starých handier, topánok a nápisov. Ale to neboli nápisy, ktoré sme hľadali. Dobre. Potom, čo sme vošli do druhej miestnosti, sme našli náš tretí hriech, závisť, ktorý sme si potom aj napísali. Inak pozadí je troška ešte počuť to, čo sme sa rozprávali. Naschvál som to tam nechala, aj keď to asi bude aj rušiť. Nech viete, o čom sme asi tak komunikovali. V ďalšej miestnosti tá je rovnaká, len už bez tej závisti na tom skle a s rozbitým oknom. Znova sme našli v tej miestnosti závisť, ale tu sme nerátali. Takže každú party máme 3. Tuna sme si spravili aj taký menší vtip. Neviem, tu asi pozadí sú tiež počuť zvuky. Takýto sme mali výhľad, tam sú fabriky. Teraz akože ma niečo zobere. A už som späť, je... Čo pôjdeme stadiaľto ďalej, teraz začneme veľmi kričať, lebo tie dvere s X-om sa zabuchli. Prievan ich zabuchol a my sme sa fakt brutálne na tom zlakli. Ja a kamarátka sme začali úplne utekať a kamarátom stojí a pozerá na nás, či nám šibe alebo čo nám je. A my vreskot úplne na celé. Tam som vravila tým dverám, nech zostanú a nech sa už nezatvárajú.
Ešte sme troška boli vystrašené, aj keď sme ešte ďalej. Zostaňte dvere. Kamarátka si akurát našla hračku. V tejto miestnosti sme predtým neboli. Tu boli asi záchody, no nie asi, ale boli. Znova skontrolujeme pre istotu dvere. Kamarát mi akurát na tejto chodbe tedy povedal, že našiel oproti nám ďalší hriech. Takže to bude 4. hriech, ktorý máme. A ten z diaľky vidno je hnev. Máme obžerstvo, klamstvo a hnev. Dobre, takže môžeme ísť cez strechu do tej druhej budovy. Ešte 3 hriechy a pokončili sme dnešnú úlohu. Áno, my nájdeme. Pokiaľ by sme ich nenašli, budeme veľmi smutné dievčatka. Totižto nebali sme sa sem. Tam som ukazovala, že sú vlastne levice a paneláky. Teda záber na moje nohy. Pozrieme si ešte túto budovu. Pre istotu sme pozreli aj z druhej strany, lebo aj predtým sme našli tak tie hriechy doslova skryté, tak či náhodou tam nie sú. Ale tie dvere nás nehorázne vystrašili. Tak tu sa nenachádza nič. Ale na konci vidíme to klamstvo, čo sme aj predtým našli. Tam je klamstvo, čo sme my našli. Tam je... Dobre. Ideme dole. Ešte posledná budova. Nie. Pokračujeme. No, takže zo strechy nás ukazujem. To tiež poďme natočiť, ale to bude trvať len nejakých 10 minút. To sú ako keby malé garáže. Tam na poschodí sa vôbec nedá výjsť, lebo tam sú schody preč. V tých garážiach sa nachádzajú iba vianočné ozdoby a fotky. A na tých fotkách sú ľudia, ktorí tu pravdepodobne kedysi pracovali. Staré pašteky, torty, také nejaké veci. Zliezli sme dole rebríkom. Teraz pôjdeme za chvíľku už dovnútra do budovy. Prejdeme ju skrz a vyjdeme z nej normálne von.
už na konci. Prejdeme cez otvor a hlas a všetko už pôjde normálne. Staré záchod. Vysvetlím ti to u mňa. Pokračujeme dnu cez túto dieru. Môžeme ísť. To ide prvý. Môžeme ísť. Ja. Chytíš? A nezabudnime vodu. Treba mi chytiť mobil. Nesmiem šopať. Pavučina. Rička. Máte lezenie? Vyhlasím sa tu tvojou ričou tam, Maťo. Jablkový kompot, čerešňový kompot, rýnkový kompot, nejaký ocot. To som ťa schodil, ale keď sme to dostali naspäť. Čo je? Čo? Państwo tu idem. Okay, we are here. OK. Dobre, môžeme pokračovať teraz. Pápa, preč. Preďme tajto. Nie, už viem kadiaľ. Čo? Len troška som zabudila. Do tej poslednej. Majky. Viete si predstaviť? Nie. Preto to radšej nechcem. Kurva, na pašteka. Ty vole, fu. Poďal sa. Ľudia, stará pašteka nehorázne smrdí. Skoro som sa pogrcala.
Tomu to smrdí až tam. Babko, vyčívaje. Myslím, že pašteku nejem asi. Celý život. Strašne od toho smrdia ruky aj všetko. A dobre, moja kamarátka Smrad prišla a nesie do sebou aj. Neviem, čo to je. Ešte som úplne troška omámená z tých vôni a zo všetkého, fakt jaké staré psie hovno. Prosím, like, aspoň za toto. Maťo, Maťo je tam. tu ti položím vodu. Fuj, Vicky, smrdíš. Ďakujem, ja viem. Aj ty. Ja viem. Martin! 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 No okej. Za chvíľku sme pri poslednej budovy z paštikárne. Paštéka! To aké dlhé? Koľko je hodín? Veľa aj niekedy málo. Martin. No povedz. Neviem to teraz pozrieť. Opia sa mi ruky. Neviem, neodklikni mi to. Iba bytosne trasem. Dobre. Takže sme v tretej budove. No vlastne druhej, ale toto bude ako tretia časť s bonusom 7 hriechmi. Na zemi sú ďalšie pekelno rozkysnuté paštéky. Oha, pavučík leze hore. Čo to je? Pavúk? Nie je pavúk. Ty vole. Ja to mám. Dobre. No. Momentálne sme vliezli sem. Servis? Tu na dole je voda. Mohli by sme odmerať, aká je tá voda hlboká. Pomocou týchto trupiek. Chytíš? Kamienok. Toto je ľahšie. Počuj si to? Čo? To som ja nevykla s tou vodou, takže neviem. Ty vole. Ukáž. Kam ide? Došla som k zemi. Ukáž, aké je to dutko. Teraz to vyťahneme. Aha. Ukáž. Tak. Takto. By mi to bolo. Dobre, mohli by sme... Mám vono, mám tertopánke piesok. Okay. To ma podrží. Toto je rovné, mohli by sme tam si dať toto. Tak na... Aha, dobre, asi som došla k
Kamu? O 40 minút mi ide bus. To tak? Dá sa ísť ešte dnu, lebo tam je bahno. Martin, poď sa prosím ťa postaviť. Počkaj. Točíš normálne, Vicky. Hej. Keď sme skočili, tak je nám to určite na hlavu kvôli. Skoro som dostala. Pokračuj hore, Vicky. Hore? Teraz točíš. Ja? Hej, a nastav všetko na točí. Teraz to na tebe. Teraz sa poďme pozrieť ešte sem. Viete, že tu sú schody? Ale ti... Kvaplo mi rovno za krk. Tie schody nevedú tam, kam ideme. Hej. Nevedú tam, kam my ideme. Uj. Vytvora. Starú pašteka. Ty vole. Cítiš to? Chuj. Teraz sme došli. Kotolné. To neviem čoho. Nejaká stará kotolňa. Vicky. To bol Maťo skok. Fuj. Cítim stále tú celú paštéku. Pokračujeme teraz hore. Volá ti niekto. Niekam nebola. Mama. Písmo? Áno. Míra Sofia. Prečo? No, lebo nikto mi tu nevedel. Tož kam ide? Dobre. Počkaj, tak kam ide? Našli sme ďalší hriech. Lakomstvo a pýcha. Vicky môže zapísať. Koľký máme hriech? Ale tam je tajomstvo. Tam je tajomstvo. To je lakomstvo, Maťo. Koľko máme hriech? Počkaj. Tu je šiestý, kam už nám ostáva iba jeden. Ty kokos. Takže čo sme našli? Obžerstvo, klamstvo, závisť, hnev, lakomstvo, pýcha. Koľkatý to je? Šiestý. Šiestý hriech. Ostáva nám len jeden. Okay. Čo je? Sme niekde. Au. Ináč, to ma to zaujíma, že nikto to také nenatáčal tieto písy. Hej. Teda, jak sa to volá? Rieky. Apoštoli. Na streche sa nenachádza nič okrem ďaleko hore. Čo hore? Au. Mám bibiku. Kde? Mám bibiku. To máš vyvidal? Bibiku. Au. Tu sa ideš hore, hej. Vieme len. Super. Stanovisko. Stanovisko 7 hriechov. Kde?
Čo je? Ty kokos, to som tam mal. Okay. Teraz ideme na spíš. To nevyzerá úplne safe. Ešte, keď sme tam traja, ty brďo. Keď tak sa držím západne. Veľmi pomôže. Veľmi. Druhé poschodie. Aha. Ale toto budeme musieť rozdeliť do viacerých častí. Co tam je? Nič. Au. Ideš sa jedno dokola do šaká hore a potom chcel sa stretnúť. Začína ma boleť ruka. Nič. Nič ani. Nejaké staré grafity. Kam ideš? Ty kokos. Aha. Dobre, pôjdeme sa pozrieť, čo je tu. Hádam ďalšie paštiky nie. Čo? Fuj. Keď mi niekto bude ponúkať paštiky, tak ich odmietnem. Ahoj, Kaja. Ahoj, Maťo. Ahoj. To je ten najhorší zážitok. Práve teraz. Kokos. Myslím, že sa niečo prilepilo niečo na mňa zlo, lebo furt mi to robí zlo tu. Čo? Potkla som sa paštéka. Ja fakt poviem pešo domov. Vidíš, čo točíš? Hej, vidím, že točím. Toto je posledné? Hej. Čo? To znamená, že sme našli všetkých 7 hriechov. Otázkou je, či ten hriech bol hnev, či bol naozaj hriech, alebo nie. Hej, no. Spýtam sa na to dneska ešte večer jedného človeka, ktorý sa v tomto viacej vyzná. No ale vlastne sme ich našli. Takže by sa malo niečo diať. Dobre. Musím stopnúť. Enough of them a run up them out. Enough of them a say them a the best. But when it comes to the test, I know them a want this.